Dobrý deň, vážení poslucháči. Dnes sa opäť budeme počuť pri našom podcaste, ktorý sa volá Hudba trochu inak. A v súvislosti s týmto našim názvom Hudba trochu inak by som chcela privítať môjho hostia, osobnosť, ktorú si veľmi vážim, ale neprezradím, kto to je a nechám tento priestor jemu. Povedz mi, prosím ťa, čo by mali o tebe naši poslucháči vedieť? Si ma zaskočila teraz. Tak sa krátko predstav úplne. No asi v základe, keď to jednou vetou máme povedať, tak ja som v podstate celý život muzikant dušou a telom a všetky tie aktivity, ktoré vychádzajú okolo, tak sú k tomu pridružené. Vítam medzi nami Pavla Smolku, hudobného manažéra Zuzky Smatanovej. Vítaj medzi nami. Ahoj, teší ma. Povedz nám takto na úvod nášho rozhovoru, alebo na to naše také diskusie, budem rada, keď to bude veľmi také spontánne. Kde si ty študoval, kde máš tie hudobné základy a čo máš s tou hudbou spoločné? Kde si začal? Ja som narodený v Žiline a v podstate som aj do 18 rokov v Žiline vyrastal. A k hudbe som sa dostal ako veľmi malý, tým, že túžil som hrať na gitaru, ako veľa detí v mojom veku. A bolo to ešte v časoch, kedy na tej zúške boli aj talentovky vtedy a také akože relatívne vážne. A ja keď som bol malé dieťa, tak som bol akože extrémne hanblivý, čo teda dnes už nie je, ale vtedy to naozaj bolo. A jak som na tie talentovky prišiel, tak ja som sa tak strašne bál, že ja som im nič nepovedal, nič nezaspieval, nič nepredviedol, nič neurobil. A oni ťa zobrali. Nie, to je úplne jasné, že vtedy ešte bolo treba aj nejaký talent prejaviť, takže oni ma nezobrali. To som mal asi 6-7 rokov. A zostal som z toho taký jemne akože jednak smutný, ale jednak ma to veľmi nakoplo, pretože som akoby to cítil ako nejakú nespravodlivosť. Čiže to odmietnutie. No, ja talentovaný človek, prídem na talentovky, oni ma odmietnú len preto, že im vlastne nič nepredvediem. Takže to dieťa to tak ťažšie bralo, ale vo mne sa to ako častokrát potom neskôr v živote akoby otočilo na nejakú aktivitu. A ja asi, rok na to, bol som nejak medzi 7-8, tak som sa tak akoby rozhodol, že OK, mám tu nejaké vreckové poodkladané a ja si tú gitaru proste kúpim. Takže to 8-ročné decko presvedčilo rodičov, že proste my musíme tú gitaru kúpiť. Gitaru sme kúpili a ja som chvíľu, asi 2-3 roky chodil tak súkromne. A potom už som, keď ma to začalo viac baviť, nastúpil aj na takú cestu, to, že som si začal stiahovať rôzne nahrávky, vtedy ešte teda na kazetách a CDčkách a začal som vlastne už vtedy bádať to, čo dnes je bežné, že sa učíme od najlepších na svete a máme to veľmi po ruke a máme cez sociálne siete k tomu brutálny prístup. Vtedy to tak úplne nebolo, lebo literatúra ako taká neexistovala veľmi. Existovali také zlomky, ktoré ste si prefocovali z prefoteného z veľmi takých akože tajných zdrojov, čo niekto mal podkladané, nedával z ruky. A takisto bolo s tými nahrávkami, čiže učili ste sa z tých nahrávok od najlepších, z tých predratých pások, proste 1000-krát kopírovaných niekomu. A potom nastal taký zlom, kedy v nejakom 4. alebo 5. ročníku mne sa v Salesianskom dome v Žiline, to mohol byť rok 90, tí tam začali pôsobiť vlastne po komunizme, v jednej skúšobni dostala do ruky absolútne zlá basa, Jolana Iris bas, ktorá proste nikdy nemala byť vyrábaná, lebo bola príšerná, ale sa mi dostala a pri nejakom takom jamovaní, bádaní som teda skúsil a zostal som absolútne uchvátený jednak tým zvukom a jednak tým, ako dokážete zrazu rytmicky a harmonicky ovládať ten proces toho, čo sa deje. No a vtedy nastal taký prerod, začal som sa veľmi seriózne venovať base. Čiže začal si študovať klasickú gitaru? Študovať je silné slovo. Začal som sa učiť. Áno, bola to klasická gitara, aj keď naozaj veľmi neporiadne a veľmi, tak by som povedal, voľnočasovo. Skôr ma potom začal naozaj zaujímať to, že som na tú gitaru začal stiahovať rôzne nahrávky, dajme tomu z populárnej hudby alebo jazzu.
A ja som sa do toho jazzu v podstate vtedy aj zamiloval, to je pravda. No a jak som začal na tú basu hrať, tak som zrazu zistil, že to je proste ono, že toto je môj svet, to ma baví. Dostal som sa trošku do takej kontroverzie, pretože mal som zrazu s tou elektrickou basou ako keby dve možnosti v rámci nejakého ďalšieho štúdia na konzervatóriu, a to bolo, že buď teda sa pripravujem, pôjdem na kontrabas, alebo sa pripravujem, pôjdem na klasickú gitaru. A ja som to vyhodnotil ako v tej chvíli pre mňa totálny nezmysel, pretože zasa by som musel dať na nejaký iný nástroj, ktorý ma nejak zásadne nezaujíma a nechcem sa mu venovať. Takže som na to konzervatórium potom nešiel. Ale mal som to šťastie, že tým, že som akoby naozaj sa snažil napredovať a svojím spôsobom asi som nejaké signály vysielal, tak ja som už ku koncu strednej školy začal dostať veľmi reálne také ponuky na to prísť do Bratislavy a hrať. Čiže ja v nejakých 17-18 som už toto ako keby vedel. Čiže s kým si začínal? No a hral si v kapele, hej? Áno, ja som sa do Bratislavy, keď som sa presunul do Bratislavy, stáli sa mi akoby dve také zásadné veci, ktoré ma veľmi veľa naučili. Jednak dostal som sa hrať do kapely ku vtedy veľmi skúsenej spevačke Sone Horňákovej, ktorá dodnes pôsobí v takých veľmi špecifických vodách folku, je to taká aj prvá dáma slovenského folku, ale vtedy to bolo v podstate na začiatku tých 90. rokov, alebo v prvej polovici 90. rokov úplne normálne fungujúci komerčný subjekt, ktorý hral koncerty, festivaly. A tam som sa vlastne dostal do partie starých muzikantov, ktorí teda vtedy 40-tníkov, ktorí teda za sebou mali veľké kariéry a naozaj vedeli. Čiže ja som zrazu ako 18-ročný človek dostal naozaj vysokú školu toho, ako sa to má robiť, a ten jazyk, ktorý som sa od nich začal učiť, bol zásadný. A druhú veľkú ponuku, ktorú som vtedy dostal a ktorá ma zasa veľmi naučila takej ďalšej práci vo väčšom telese. Veľmi krátko v Bratislave, asi rok alebo dva, pôsobil taký Dream Band, taká kapela naozaj postavená z rôznych špičkových hudobníkov tej doby, mladých, medzi 20 a 25. Bola to kapela, kde naraz spievali traja speváci. Sú to dnes slávne herečky Soňa Norisová, Hela Krajčiová, spieval s nimi Stánko Slova, ktorý je úspešný muzikálový herec v Čechách. Celej tej kapele šéfoval Rišo Salaj, ktorý potom dlho pôsobil v Prahe ako špičkový producent, časom sa vrátil na Slovensko. A bola to kapela s dýchovou sekciou, hral tam Čendeščaba, maďarský bubeník. Špičkový chalani v dýchovej sekcii, Janko Damenčík dnes žije v Paríži alebo vo Francúzsku. Ďalší chalani, jeden myslím, že niekde v Holandsku. Čiže naozaj akoby ľudia, ktorí na prelome toho 20. až 25. roku života, niekde potom konzervátor, niektorí po vysokej škole, hral tam Ondro Juraši s nami, trúbkar špičkový, a sa vlastne potom etablovali už aj po celej Európe niektorí z nich, a ja som sa tam dostal ako 18-ročný zobák, úplne ucho, úplne, že všetko nové. A to už si mal po strednej škole, alebo ako to bolo? Hej, to už bolo, keď som prišiel do Bratislavy. Čiže si tu pracoval? Nie, ja som musel som jednoducho vymyslieť, keďže vtedy ešte bola povinná vojenská služba. Ja som musel vymyslieť, ako s týmto zatočiť, a vymyslel som si vlastne to, že mne nejaká vysoká škola zabezpečí bývanie a to, že nepôjdem na vojnu, a tak som sa snažil nájsť nejakú vysokú školu, ktorá by ma aspoň trošku bavila alebo mala nejaký súvis s umením, a ja som vyštudoval slovenský jazyk a literatúru. Výborne. Dokonca teda v riadnych termínoch, a dodnes neviem, ako to bolo, lebo v podstate tie posledné 3 roky v tej školi ja už som naozaj naplno hral a v podstate na tú školu som vôbec nemal čas. Ale hral som stále otvorenú čistú hru s tými mojimi super profesormi, a v podstate, keďže vedeli, že naplno robím nejakú inú aktivitu a robím aj s nejakým úspechom a s nejakou odhodlanosťou a prichádzajú nejaké výsledky, tak v podstate oni mi naozaj nerobili problémy. Ja som mal naozaj ospravedlnené také veci, čo normálnemu študentovi by asi neprešli. A ty aj píšeš texty a hudbu? Toto je dobrá otázka, lebo áno, veľa som písal pred Zuzkou. Ako mal som začal hrať so Zuzkou a začal celý ten veľký kolobeh, tak tým, že ona je veľmi autorsky silná, tak ten priestor už tam sa logicky žiadny pre mňa nebol. A ja tým, že som nadlho všetky síly teda vrhol do Zuzky a všetky možné side projekty som už nerobil potom, tak som to dlho ako by mal také zatvorené a svojím spôsobom som ani neveril, že tie veci majú nejakú hodnotu alebo že dokážem písať dobre. A jej si to ukazoval?
Vieš čo, asi veľmi nie. Skôr boli také obdobia, že som dokázal občas priniesť nejaký nápad do toho tela jej nápadu, hej, že dajme tomu, ja neviem, nejakú dohru alebo medzihru. Alebo že si poradil. Alebo že, nie, tam nebolo akoby v čom radiť, skôr, že som priniesol nejaký iný pohľad a že som, ja neviem, postavil nejakú inú melódiu do nejakej časti, hej, väčšinou to nejaké inštrumentálne časti, alebo že sme postavili nejaký groove, nejakú aj rytmickú časť proste postavenú na nejakej basovej linke, ktorú ja som akoby mal naozaj akoby vymyslenú, alebo ktorú som vedel, čo ňou chcem vlastne v tom tele urobiť. Ale pravda je, že časom už nejaký pretlak začal prichádzať a ja som v podstate v roku 2018-19 začal stavať taký projekt štúdií nahrávacích, po čom som ja vlastne od tých 13-14 rokov, keď som sa rozhodol, že ja sa chcem hudbou živiť, tak jedna z takých mojich milovaných činností bolo nahrávanie a v podstate naozaj tých veľa rokov so Zuzkou som nemal toľko času sa tomu vôbec venovať. Čiže v tom 18. 19. som si takýto projekt vymyslel, začal som ho budovať a v podstate prestavbu, alebo teda stavbu sme začali v 2020, tesne pred covidom. Takže skôr ako sme sa rozbehli, už teda sme boli aj zastavení, takže sme sa tak vytrápili nejaké 3-4 roky s tým, že tie prvé 2 roky vôbec a teraz skôr už rozmýšľam takou transformáciou skôr z tých 2 nahrávacích štúdií do jedného produkčného nahrávacieho, ale tam vlastne sa možno prejavila tá moja nejaká podvedomá túžba sa zasa seba vyjadrovať, že nebyť len inštrumentalista, lebo ja vlastne aj so Zuzkou za tých 20 rokov, už v podstate 21 bude pomaly, a aj vlastne za tú moju kariéru pred Zuzkou, kedy som hral od tej Sone Horňákovej cez, ja neviem, hudbu z Marsu a hral som jeden britský projekt. Ja som v podstate nejakých 2500 koncertov odohral za tých 25 rokov a v podstate toto už prišlo také, že ja už potrebujem nejaký ventil a podvedome dnes to už čítam, že som tie štúdia sa jal budovať a že som tam začal nejakým spôsobom pôsobiť. Nebolo len to prvoplánovo, čo som teda prezentoval, že OK, ja tu robím teraz nejakú platformu pre super mladých nových producentov, ktorých ja napríklad ako veľmi verím, lebo ja si myslím, že dnešní 20-tníci už rozprávajú tým, že majú úplne inak vyvinuté abstraktné myslenie a doslova sa nebudem v najlepšom slova zmysle povedať globálne, že rozmýšľajú presne ako ich rovesníci kdekoľvek na svete, tak dokážu za veľmi krátky čas, ak majú dostatočne silnú vnútornú motiváciu, sa dostať veľmi ďaleko a hlboko v nejakých problematikách, a teda aj v hudbe a v jazykoch rôznych hudobných. A ja práve tú generáciu tých dnešných mladých 20-tníkov, producentov slovenských a aj inštrumentalistov slovenských považujem za absolútny crème de la crème, aspoň teda tú časť z nich, ktorá má tú silnú motivačnú zložku. A myslím si, že po strašne dlhých časoch je to silná generácia, ktorá aspoň naozaj tí najaktívnejší alebo najpracivitejší z nich sa jednoducho aj presadzujú a budú presadzovať aj vo svete. A vlastne ten môj zámer bol ako spolu vybudovať aj takýto inkubátor. Ale dnes už teda otvorene priznám, že podvedome asi tam bola aj tá nejaká moja túžba sa do toho štúdia vrátiť. Pretože teraz, keď naozaj úprimne sám pred sebou sa k tomu vraciam, tak som zistil pri takej debate s mojou terapeutkou, ktorá si trošku zo mňa strieľala, tak priznal som si, že vlastne za posledných 24 mesiacov mám rozpracovaných 48 piesní. Oh. Takže asi tam nejaký dlhodobý pretlak bol. Hej. Tak hej. Aj to dáš von? Určite mám takú ideu teraz, že vyberiem z toho materiálu možno 10-12 najlepších, alebo teda z môjho pohľadu nejakých najzásadnejších. Skúsim k ním dopísať texty aj so skúsenými textármi a skúsim možno urobiť taký projekt, kde by mnohí tí moji kamaráti z tej našej branži nadobudnutí za tie roky ich prišli zaspievať. Sa veľmi teším, veľmi ti držíme palce a dúfam, že to vyjde čoskoro, tak možno budeme točiť potom druhý podcast. Čoskoro to nebude. A s akými hudobníkmi ty pracuješ? Akí sú dnešní mladí hudobníci?
Ja to úplne to zjednoduším a bude to strašne samozrejme zgeneralizované a možno svojím spôsobom tak ako zjednodušené až k nejakej vulgárnosti a to je to, že ako som spomínal, dnešní mladí hudobníci majú neuveriteľne vyvinuté abstraktné myslenie, neuveriteľne ľahko sa im veci dokážu spájať, neuveriteľne rýchlo, ak majú vnútornú motiváciu, sa dokážu učiť a posúvať veci, ktoré nám trvali 10 rokov. Dnes takto motivovaný človek s tými informáciami, ku ktorým sa dnes vie dostať a s nejakou chuťou pracovať, dokáže obsiahnuť za 2 roky. Dnes naozaj, ak niekto veľmi silno chce, dokáže byť špičkový instrumentalista naozaj za pár rokov. Nebavíme sa o 20, o 15, bavíme sa o pár rokoch. Čo je úplne úžasné a fantastické. To my sme nemali a tento rozsah poznania sme jednoducho neboli schopní obsiahnuť. Ale my sme zasa na rozdiel od nich mali obrovskú výhodu vo vnútornej motivácii, že sme boli jednoducho naučení cez nepohodlie a akoby tvrdo dosahovať nejaké ciele. Myslíš, že sa tak ľahko vzdávajú títo? Áno, jednak ľahko vzdávajú, ale jednak oni častokrát ten strach z nepochopenia, prijatia, neúspechu, to je jedno, ako to budeme nazývať, zbytočne kompenzujú a kamuflujú takým veľmi silno prezentovaným veľkým sebavedomím. Častokrát sa deje to, že ako náhle prídu nejaké konfrontácie v nejakej reálnej situácii, tak nie sú schopní proste ani použiť tie vedomosti, ani sa vlastne z tej situácie vymotať. Čiže áno, oni Kde dnes... si myslíš, že je chyba? Myslíš si, že... No, tak to je úplne jednoduchá odpoveď vo výchove. Tam, kde to začína už u malých detí doma, tam začína chyba to, že tá dnešná generácia, dajme tomu tých 20-tníkov, má možno práve preto v sebe tak veľkú neistotu, pretože ich rodičia s nimi strávili málo času, keďže v tých 90. a 2000 rokoch proste všetci začali pracovať a zvyšovať životný úroveň, štandard, jednoducho na tie deti nebol čas. A nebola čas na prítomnosť, na aktívnu prítomnosť s tými deťmi, to je jedna vec, ale druhá vec je ešte aj ten obrovský informačný pretlak, ktorý posledných 10-15 rokov tu sa leje cez nás, tak jednoducho áno, naozaj to nie je prostredie, kde by ten človek zažíval nejakú istotu alebo nejaký ako moment toho, že ten kompas vie jasne ukázať. A práve častokrát, čím viac tých možností máš, tak tým menej sa dokážeš rozhodnúť pre niečo. Čiže preplávaš zbytočne nejaký čas, úsek práve preto, že si tie mantinely nemala. V tom my sme možno tú výhodu tých silných mantinelov ako keby mali, aj keď samozrejme dnes pre takto nastaveného mladého človeka, ktorý má talent, má chuť pracovať, má možnosť pracovať na sebe a je schopný správne si triediť informácie, ktoré k nemu prichádzajú, lebo dnes naozaj sa dokážeš dostať k informáciám od najlepších na svete v danom odbore a veľmi rýchlo. Len musíš chcieť. Áno. A tak takíto ľudia a mnohí z nich už z toho Slovenska vystrelili preč, pretože na rozdiel od tej našej generácie oni už dnes nemajú problém mentálne hovoriť tým istým jazykom ako ktokoľvek zo sveta, odkiaľkoľvek. My stále v sebe tie hranice máme, mentálne a jazykové, ale nemyslím teraz jazyk ten, ktorý použijem na hovorenie, ale jazyk ako spôsob uvažovania. A oni toto už proste nemajú. A v tom je to fantastické. Ja to vidím aj v tom, že napríklad časť tých ľudí, s ktorými ja sa stýkam posledných niekoľko rokov a s ktorými sme sa začali, dajme tomu, stretávať, keď mali 17, 18, 19 a začali, dajme tomu, robiť tú produkciu a robiť ju na nejakej špičkovej úrovni, tak dnes sú z môjho pohľadu tí ľudia len preto, že niektorí z nich dostali zázemie, podporu a že boli podporení v tej práci a že videli, že tá práca prináša nejaký osoh a rozvoj, tak dnes sú jednoznačne aj sú jednak jednej z kýmkoľvek z Európy aj robia také veci, aj robia pre takýchto ľudí. To častokrát na Slovensku samozrejme nevieme, my trpíme tým, že neradi prezentujeme niekoho úspech, lebo to akoby nie je náš úspech, že nám sa to nepodarilo, ale takýchto šikovných ľudí tu je strašne veľa, o ktorých vôbec nevieme, nehovorí sa o nich, nedáva sa žiadny význam tomu, čo robia, ale sú tu a už sú teda aj v Európe a vo svete. A ja si myslím, že to je úplne že úžasné, lebo ja sa zasa od nich mám možnosť hrozne veľa učiť, lebo stále akoby
Mňa tá muzika baví dnes oveľa viac, ako ma bavila kedysi a dúfam, že ma baví menej, ako ma bude baviť. A dnes v podstate neprejde deň, aby som tú basu nemal aspoň hodinu v ruke a nehral, aj keď dajme tomu nie je koncert alebo nenahrávam. A hoci kedy v noci a hoci ako jednoducho to potrebujem. Máš dobrých susedov? Bývame našťastie v dome, takže hej, deti to zvládajú v pohode a keď sa ich niekedy ráno spýtam, tak ani nepočuli, takže je to OK. Ale ja proste vidím práve dnes v tom svete, aký sa deje a ako strašne veľa ľudí sa pozrie, že ten svet akoby sa rúti niekam a nie je dobrý a je taký onaký a chaotický. Ja práve si myslím, že dnes pre rozvoj a pre hudbu ako takú sú tie najlepšie časy, aké kedy boli. Sú zlé časy pre hudobný biznis, veľa vecí sa dnes pretvára a rodí na novo, ale pre hudbu ako takú, pre vznik diela, pre sebavyjadrenia, pre komunikáciu lepšie časy nikdy v živote neboli, pretože dnes za nie veľa peňazí sa dokážeš dostať k profesionálnym prostriedkom, ako sú nástroje alebo nejaké komunikačné nástroje, nahrávacie systémy. Dnes to, čo naozaj za málo peňazí dokážeš kúpiť, je neuveriteľné, ak človek má dostatok fantázie a nejaké erudície a chuti. Neuveriteľné veci dokáže robiť v domácich podmienkach a je jedno, či to je v Bratislave, alebo to je na Islande, alebo to je v Bangladeši. Je to také veľmi inšpirujúce, čo hovoríš, tak dúfam, že sa mnohí namotajú na tieto slova. Ako vyzerá tvoj bežný deň pracovný? To by ma veľmi zaujímalo. Môj bežný pracovný deň je, že vstanem okolo 6:00, vyriešim nejakú mikrooperatívu pre deti. Našťastie toto je viac na nejakom chrbte mojej ženy. Ale ja v podstate okolo tej 6:30, medzi 6:30 a 7:00 zleziem k tomu kompu a pozriem sa, čo cez noc prišlo, čo sa stalo. Potom to s nechuťou odložím a urobím si takéto kolečko, že raňajky a niečo. A ja aj veľa čítam, takže rýchlo niečo idem čítať ešte, aspoň som si tam ukradol nejaký čas, ale zhruba od tej 7:30 ja už normálne fungujem s tým, že urobím tú prvú operatívu, všetky tie maily, ktoré prišli a ktoré som si odložil v nejakej komunikácii. Čiže to také, ako v tých filmoch, že jeden telefón máš na pleci, druhý... Nie, mám jeden telefón. A len kráčaš. Mám jeden telefón s 2 simkami, ale nie. Tak to nie je, lebo veľa vecí sa dnes našťastie deje cez siete a cez komunikáciu aj cez mail. Takže ja si čeknem si tie maily, čeknem si všetky siete, ich teda našťastie nemám veľa, ja aktívne používam a používam iba Instagram, Facebook, YouTube a samozrejme veľa WhatsAppových komunikácií, takých skupiniek, všelijakých aj profesijných. Ja si to očeknem, potom viem, jak ten deň bude vyzerať, čiže dám si dokopy ten kalendár s tým, čo som mal naplánované, s tým, čo sa vyvrbilo. A v podstate akože pekné na tom je to, že vlastne ja nemám žiadny deň taký istý, lebo mne sa vlastne deje to, že buď robím nejakú činnosť produkčnú manažerskú, alebo idem do toho štúdia niečo nahrať, alebo s niekým korepetovať, stretnúť sa, hľadať, lebo v podstate začal som posledné roky robiť aj taký akoby strategický manažment, že často pre nejakých nových interpretov, alebo aj starých, ktorí majú pocit, že tá kariéra nejak začala haprovať, tak nastavujeme alebo snažíme sa prísť na to, že ako a prečo a čo sa deje. Nie je to také bežné, že človeku tá kariéra vystrelí a potom teda... Vieš čo, nie. Dá sa... Ja som mal to šťastie, alebo mám to šťastie, že ja robím so Zuzanou. Áno. A ja som s Zuzanou od jej úplného začiatku. A v podstate jasné, že ty ideš v nejakých takých krivkách, ako neexistuje nejaké nivo, nejaké roviny alebo nuly, proste stávaš hore, dole. A samozrejme je dobré, ak tá sinusovka má viac tie horné píky a menej tie spodné píky, alebo že sú menšie. Ale ja som v podstate za celý ten svoj život akoby videl 2 nejaké cesty. Jedna je cesta, ktorú vidím aj u tej Zuzany, ale aj u niektorých iných našich kamarátov, kolegov, že v nejakom mladom veku, detstve, človek začal vytvárať niečo. A talentom a prácou a tým, že sa nebál ísť do nejakej konfrontácie, tak sa stalo to, že niektoré tie veci priniesli jazyk, ktorému porozumela nejaká skupina ľudí. A ak ten človek neprestal ďalej písať, čiže robiť to, čo bolo najdôležitejšie, keď začal robiť tú činnosť, je jedno, či mal 13, 15, 17,
tak kontinuálne niekam ďalej pokračuje. My to voláme, že vytvára si ako keby aj to svoje publikum alebo tú svoju sociálnu skupinu. A vlastne tam sa nedieje to, že to padá. Tam proste sa to iba transformuje, že nemáš menej alebo viac, proste skôr ti to rastie, ale menia sa ti nejaké okolnosti vonkajšie. Že dnes, dajme tomu, tá Zuzana, keď bude mať 40 rokov tento rok, tak má samozrejme iné publikum, ako mala, keď začínala, a iné publikum, ako mala pred 10 rokmi, lebo ona sa niekam vyvíja. Ako človek, ako osobnosť, ako umelec, to sú podľa mňa neoddeliteľné veci. Jednoducho osobnosť umelca a osobnosť človeka ako nejakej entity, ktorá sa rozvíja, sú neoddeliteľné jednoducho. A v podstate tá kariéra niekam ďalej smeruje, ide. A potom zažil som to viackrát a stalo sa to veľa našim kamarátom, že necháš sa zomlieť vlastne tým, do čo si nastúpil. Príde ten nejaký prvý veľký úspech a častokrát tí ľudia dokážu potom podľahnúť takému tomu, že teraz, ja neviem, ideme v strašne rýchlom vlaku. Tu neexistuje, ten vlak nikdy nejde pomaly. On už, ak nastúpiš, tak je extrémne rýchly a neexistuje, že zastaví. Ak zastaví, je zle. A stáva sa často to, že buď to ľudia neboli schopní ustať kvôli nejakým démonom, ktorým proste začali podliehať, a to je úplne jedno, či ten démon bol chlast, tráva, motorky, frajerky, prvá manželka, druhá manželka, taký rozvod, onaký rozvod a miliarda koncertov. Ale že pre toho človeka sa jednoducho otočia nejaké priority. Prestal byť menej tým muzikantom alebo tým autorom, tým tvorcom, ktorý... Stáva sa to často toto? Áno. Stáva sa to často a jediný moment, ktorý sa stane, že ten človek odišiel od seba. Že odišiel od toho, kým je. Lebo ja si stále myslím, že ak niekto má písať piesne alebo má tvoriť, tak bude tvoriť bez ohľadu na to, či má odozvu, či veľkú alebo malú, že či je úspešný alebo neúspešný. Je to jednoducho jeho spôsob seba vyjadrenia a bude to robiť aj v nejakom inom povolaní. Nemusí byť hudobník. Môže. Ja dnes veľmi obdivujem ľudí, ktorí nie sú profesne hudobníkmi, ale ktorí majú vysokú erudíciu, sú špičkoví. A dajme tomu, sú vynikajúci lekári, ale popri tom ako nejakú, dajme tomu, spôsob relaxu, tvoria hudbu. Ináč to je veľmi často vo svete, že lekári sú hudobníci. A robia to brutálne špičkou a poznáme zase aj hudobníkov, ktorí to majú naopak, že sú špičkoví hudobníci, ale aby akoby rástli niekde ďaleko osobnosti, sú špičkoví astronómovia. Hej. Brian May je špičkový astronóm, proste jeden z najlepších britských astronómov. A vieš, to sú také veci, čo častokrát my tu nevidíme alebo na to nemyslíme, ale presne toto sa deje, že ak človek odíde od seba a prestane robiť to, čo je akoby dôležité pre jeho osobnosť, pre to, s čím prišiel na tento svet, tak potom aj ten úspech odíde. Ja som zažil, že... A ty tým ľuďom vieš pomôcť, možno ich nasmerovať, alebo to... Áno, ono to v zásade je veľmi jednoduché. Ty sa snažíš najprv prísť na to, čo sa stalo, keď sa to prestalo diať, a z 99 príčin je to presne toto, lebo ak si predtým dokázal písať za nejaké obdobie nejaký kvantum piesní alebo skladieb, alebo proste vytvoriť nových vecí a teraz to nerobíš. Ja to hovorím vždy úplne jednoducho, že pozri sa, ak ty máš napísaných 100 pesničiek, tak ja dám ruku do ohňa za to, že 20 z nich je vynikajúcich a z tých 10 sú možno 3 výnimočné. Ale ak máš ty napísaných 5 pesničiek, no musel by si byť veľký génius, aby tých 5 bolo famóznych a z toho 2 výnimočné. Čiže inými slovami, zase sa bavíme to o nejakom využívaní talentu práci a o tom, aby si budoval ten materiál, ale nie preto, že musíš, alebo že je to nejaká objednávka, ale preto, že tá objednávka vzniká v tebe, že je to nejaký pretlak toho niečo, čo ty môžeš vyjadriť a potom je to jednoduchšie, lebo keď si máš čoho vybrať zasa v tom svojom jazyku, tak sa ti oveľa ľahšie to posúva niekam ďalej. A to sa inak tiež zmenilo. Trošku tí mladí to chcú teraz maličko šidiť. Veľa mladých dievčat chodí k nám do štúdia, proste, že chcú proste spievať a neviem čo. A v podstate akoby stále sa mi to opakuje, že toto je to najlepšie, čo som teraz urobil, napísal, zložil. Ja viem, OK, ja to nespochybňujem, že je toto najlepšie, lebo máš to jediné. Ale garantujem ti, že keby si tých vecí napísal 10, tak mi nedonesieš túto, že je tá najlepšia. A akoby mi zrazu akýkoľvek manažer, akýkoľvek producent, ktokoľvek, lebo jediná úloha manažera alebo producenta je tá, aby sa z toho autentického subjektu snažili dostať to najlepšie, najsignifikantnejšie, najautentickejšie a naopak tie negatívne veci, ktoré máme každý nejakým spôsobom znegovať. To je naša jediná úloha. Čiže my nevieme urobiť viac,
ako nám ten subjekt prinesie, ako on prinesie ďalej ľuďom. Čiže akú dobrú pieseň ten autor donesie, tak dobre sa to dá spraviť. Ako neurobíme my viac nič. My ako vieme to pokaziť a vieme tomu jemne pomôcť, ale určite to nevieme urobiť. To je jednoducho výsada toho autora a keď sa bavíme teda o interpretoch, spevákoch, speváčkach, tak tam je ešte ten obrovský dar, ktorý ten človek musí mať. A to je to, že má tú vlastnú autentickosť, ktorú nemá nikto druhý na svete. A ak tomu porozumie nejaká sociálna skupina alebo časť ľudí, tak vtedy to funguje, ak nie, nie. Ale to je presne to, hej, že keď ten človek tej piesne prestane písať a začne ísť na istotu a dajme tomu akoby opakovať sa, hej, že fajn, tu mi fungoval takýto vzorec, idem ho používať, ale často sa to deje podvedome. Tak to veľmi rýchlo prestane fungovať. Ja som zažil, že aj veľmi ako veľkí interpreti, ktorí fungovali, prišli v nejakom období s tým, že prečo nás teraz nehrajú 3 roky rádia? Veď my stále robíme rovnako. A to je práve ten problém. No však ak si sa ty neposunú ďalej a ten jazyk sa predsa vyvíja, ľudia sa vyvíjajú, tak prečo by to mal niekto, však budete hrať tú starú vec, ktorá bola autentická, ale nebudete hrať tie nové, ktoré sa na ňu už len podobajú, ktoré proste nie sú autentické. A ak ty sa ďalej nevyvíjaš, nerastieš, ak ty ďalej proste nenapreduješ, no tak veľmi ťažko. Hej. Kor v tej konkurencii, čo je, ako vieš, tu veľa ľudí je nešťastných, že sa na Slovensku hrá málo slovenskej pôvodnej tvorby, čo je síce možno aj pravda, ja s tým súhlasím, ale vôbec nie je zlé, ak ja teraz nechcem povedať, že en bloc všetká hudba, ktorá sem príde zvonku, je famózna, fantastická, ale veľa z nej áno. A predsa veď tebe sa nemôže stať nič lepšie ako to, že zrazu ideš do súboja, do porovnávania s tými najlepšími. Ak tam obstojíš, tak presne tak, tá konfrontácia je dobrá. A v podstate to je aj jediná cesta, ak sa dnes máme baviť o tom, aby sme sa tu my niekam pohli a niekam akože v úvodzovkách, ak bude to znieť smiešne, ale smerom ku svetu. Hej. To je to, čo tí mladí ako majú obrovskú šancu. Koľko koncertov si schopný ročne zahrať? Vieš čo, ono to je tak. My sme zažili aj sezóny, že sme hrali 160-170 koncertov, keď sme ešte boli teda mladší a naivní a mali sme veľa energie a nevedeli sme, že to raz zaplatíme vyhoreniami a vyčerpaniami a nedostatkami všetkých možných vitamínov a neviem čo, minerálov v tele. Dnes sa priznám, že pri zachovaní dobrého duševného zdravia, pohody a aj nejakej fyzickej kondície je to niekde medzi 50-60. Viac proste nedám. Ale zase akoby tých neserióznych úvodzovkách aktivít mám každý deň hrám. Áno. A tá práca toho hudobného manažéra a v súvislosti s prácou ako hráča, dá sa to sklbiť úplne? Že je to dobré? Že si sa tak... Takto. Jeden aspekt je vynikajúci a to je, že ty ako manažér sa vždy budeš správať ako muzikant. To znamená, že nikomu z ľudí, s ktorými robím, sa nikdy nestalo to, že bola uprednostnená nejaká obchodná príležitosť pred tým, čo chceme alebo nechceme. Tak ako je to ale výhodou, že ja stále vlastne na tú prácu manažerskú pozerám ako hudobník, samozrejme má to presne tú istú nevýhodu, že na tú prácu manažerskú pozerám ako hudobník. Takže áno, môže sa stať, že zasa možno niektoré možnosti a príležitosti, ktoré boli dobre obchodne, som nevyužil a možno som to mohol urobiť, alebo mohol som sa inak zachovať. Ale na druhej strane zase si myslím, že to spojenie s hudbou a to, že som zostal hudobník, mi možno zabezpečilo aj tú dlhovekosť, lebo v podstate ja sa častokrát teraz akoby smejem aj s nejakými kamarátmi alebo kolegami, že ja vlastne dnes som s Mírom Táslenom, sme najdlhšie slúžiaci akoby manažéri jedného interpreta, ktorí neboli vymenení, vyhodení alebo nahradení po nejakej dobe, lebo a ja si myslím, že to je presne ten moment, že akoby snažíme sa v prvom rade stále rozumieť tomu subjektu, s ktorým pracujeme z tej umeleckej stránky a až potom prichádza tá, dajme tomu, pracovná alebo manažerská alebo obchodná. Náš podcast so Zuzkou Smatanovou už vyšiel a diváci ho mali možnosť počuť a keď som sa potom pýtala Zuzky, že čo si myslíš, čo by som sa toho tvojho manažera mala tak spýtať a ona ho, že spýtaj sa ho, že ako sa mu so mňou pracuje. Tak ale to je zaujímavá otázka, lebo
Áno. Ty si s ňou tak veľmi dlho, Áno. že tak určite dobre. No tak povedz nám. Presne ako si povedala, tak sme spolu 21. sezónu a začneme 22. od apríla. Takže áno, nehovorím, že je to jednoduché. Obidva sme blíženci. A obidva sme aj akoby veľmi silno emočne ako nastavení. Ale je fakt, že my sa nehádame. A je fakt, že z 99% máme zhodu v tom, čo a ako robíme a prečo to robíme a ako to má vyzerať. A myslím si, že to pramení aj z toho, že Zuzka na začiatku, keď prišla, tak prišla veľmi dobre nastavená, vybavená v rámci, ja sa k tomu stále vraciam, ale výchovy a toho nastavenia z domu. Čiže Zuzka od začiatku napríklad vedela, že nechce žiadnu politiku, že nechce jednoducho žiadne kampane. A tu sa bavíme o rokoch, kedy sme naozaj mohli na tých kampaň zarobiť majetok. Hej. Čiže odmietli sme všetky politické kampane, akékoľvek, prezidentské, veľké voľby, malé voľby, neviem čo, hoci čo, eurovoľby, všetko vždy a komukoľvek. Druhú vec, ktorú ona od začiatku mala nastavenú, bolo, že chce mať stálu kapelu, že nechce mať nájomných hudobníkov, práve preto, aby ona asi vedela vtedy podvedom, že to zázemie bude dôležité. A ona od začiatku tým pádom sa bola ochotná zrieknúť veľa peňazí, ktoré mohli ostať jej, ale takto sa samozrejme delia medzi tých stálych hudobníkov, lebo je úplne jasné, že ten interný člen zarába viac ako nejaký nájomný hráč alebo niekto, kto zaskakuje. Čiže to je druhý moment. A tretí moment je, že ona má takú zvláštnu vlastnosť, kedy dokáže pri pracovných veciach rozmýšľať pragmaticky. To znamená, že za tých skoro 21 rokov nikdy sa mi nestalo, že by som od Zuzany počul, že jej sa niekam nechce ísť, že prečo tam mám byť na 6, prečo tam nemôže byť na 7. Nikdy sa mi nestalo, že by brblala alebo frflala, že prečo spíme tu v tomto hoteli alebo ideme hentam a prečo sme hrali tam a prečo hráme na východe a prečo nehráme. To proste sa mi v živote nestalo. Toto sa stáva s chalanmi, niektorými častokrát, alebo mojimi ani moc nie, lebo však my sme sa seba vychovali navzájom, ale častokrát s tým iní kolegovia majú problém. Mne sa v živote nestalo, že by bola nejak spochybňovaná táto časť mojej práce. A aj také ideové smerovanie, my to máme absolútne jasno, aj keď vychádzame s nejakými singlami von alebo s nejakou prácou takouto verejnou, tak máme za tie roky úplne vypestované spôsoby, že kto čo z nás robí. A v princípe preto to funguje, lebo ja viac prirovnal by som to k tomu, že Zuzka je, keby som sa bavil o tradičnej nejakej firme, Zuzka je ten majiteľ, ten kto je konateľ, ten, kto proste tú firmu vlastní a je ten najväčší konečný užívateľ výhod v úvodzovkách a ja som ten generálny riaditeľ, ktorý to celé riadi. Ale nevedel by som to dobre robiť a riadiť, ak by som nedostával tie ideové a výrobné pokyny vlastne z toho, čo vyplýva z nej. A druhá vec je, že takisto by to nefungovalo, ak by som nebol schopný aj v tej hierarchii, pretože nič nie je horšie ako demokracie v kapele alebo v nejakom telese. To všade platí. Aj v rámci tých hierarchie jednoznačne tú hierarchiu dodržiavať. A častokrát sa ukázalo, že aj rozhodnutia, ktoré ja som s nimi nebol veľmi stotožnený, pretože ja neviem, som od Zuzky o niečo starší, možno som videl inak za ten roh, ale Zuzka jednoducho povedala, že OK, rozumiem, že prečo takto chceš, ale ja to chcem takto, tak sa z 99% ukázalo možno tým ženským inštinktom ako lepšie, ako tie moje pôvodné nápady alebo rozhodnutia. Takže možno preto to funguje. Ako nie je to vzťah nejaký submisívny, skôr je partnerský ako keby v tomto smere, že ona má na starosti nejakú časť a odmaká si ju tvrdo a krvavo. A aj mám na starosti tú časť, ktorú si potom odmakám vlastne s tým všetkým, čo dostanem z tej prvej časti ku mne. A ono to presne tak funguje. Mne sa nikdy v živote nestalo, že ja neviem, a sú naozaj veľmi vypäté obdobia, kedy my sme, dajme tomu v oktobri minulý rok, kedy sme mali vonku single, zároveň sme
na konci roka robili koncert, na konci mesiaca koncert 20. výročiu veľký a k tomu sme ešte začali sa spolupodiať na kampani pre duševné zdravie. Tak my sme len za ten mesiac október mali 88 mediálnych výstupov autentických. To znamená, že 88 nejakých rozhovorov, niečoho. Nikdy v živote sa mi nestalo, že mi povedal, že vieš čo, Pálko, ale ja tam nejdem a prosím ťa, to túžim moc. Lebo ona vie, že jednoducho, OK, teraz robíme na tom singli, teraz robíme na tom albume, teraz robíme na tom. Vždy naplno. Presne tak. A potom je proste obdobie, kedy zase, dajme tomu, vypustíme na nejaký čas. Hej. Vždy máme dopredu pred sezónou dohodnuté, že kedy je v lete dovolenka. My chodíme v júli na dovolenku. Je to síce naša najsilnejšia sezóna, ale jednoducho radšej obetujeme tých 5-6 hraní a vypneme. Tak dám ešte na záver otázku, že o čom by sa malo dnes viac hovoriť a spievať? Neviem, o čom by sa malo viac hovoriť a spievať, ale malo by sa oveľa viac písať. Máme obrovský problém s ľuďmi, ktorí píšu. Máme málo dobrých textárov, máme málo dobrých skladateľov. Čiže už len to, že keby ľudia viac písali a iba možno počúvali sami seba a nebáli sa prezentovať svoje myšlienky alebo svoj jazyk a dávať ich von, by nám prinieslo možno odpoveď na tú otázku, že o čom, pretože bolo by to autenticky o tom, čo tí ľudia v sebe prežívajú, nad čím rozmýšľajú, čo sa boja, z čoho sa tešia a to, čo častokrát dostáva v ich vnútri, čo vždy v nejakom ďalšom období častokrát vedie k rôznym problémom partnerským, psychickým, neviem akým. Jednoducho oveľa viac by sa mali ľudia otvárať a komunikovať a tým pádom aj oveľa viac písať a tie témy by prišli samé. A to by potom pomohlo aj hudobným manažérom. Samozrejme, mali by sme s čím pracovať a hlavne pomohlo by to celému nášmu trhu, lebo ten trh je vždy iba taký veľký, ako to, koľko sme schopní urobiť. Ten trh je zázračný tým, že my nerobíme retail, my neuspokojujeme nejakú potrebu, hej? My nepredávame chlieb, my to vlastne máme úplne naopak. My vytvárame ten nový priestor pre to, čo vzniká a čím viac toho vzniká, tým viac toho priestoru pre nás všetkých je a ten trh je vždy najväčší vtedy, keď akoby sa najviac vyrába. Je to paradox, je to presne naopak ako v tom retaili, ale tuto tak funguje a preto čím viac bude ľudí, ktorí tvoria, píšu, rozprávajú, spievajú, čokoľvek robia, tým viac bude fungovať celý trh. Takže priatelia, počuli ste to, nové texty a hudbu môžete posielať Pálovi Smolkovi, hudobnému manažérovi Zuzky Smatanovej. Ja ti veľmi pekne ďakujem, že si prišiel medzi nás. Ja ďakujem. Všetko dobré. Ja ďakujem veľmi pekne a všetko dobré aj tebe, aj vám. A nezabudnite byť autentickí v tom, čo robíte, lebo iba to vás odlíši od tých všetkých ostatných.